Vedúceho pilota na lietadle L-39 Slovenských vzdušných síl je aj letovým inštruktorom, ako už bolo spomenuté, aj veliteľom bojovej letky zmiešaného leteckého krídla Sliač. A teraz sme videli pekné defilé počas letu na chrbte. Veľké dynamické preťaženie. Jednoducho povedané, sú to veľké ostredivé sily, ktoré počas manevrovania pôsobia na pilota a udávajú sa pomerný číslu 1, čo je gravitačné zrýchlenie na povrchu Zeme. Aby sme si to priblížili, tak preťaženie 6G si môžeme zhruba uviesť takto. Vynásobte svoju telesnú hmotnosť krát 6 a tým zistíte, aké dynamické sily pôsobia na pilota počas tejto ukážky. Do nôh. A teraz sme videli figúru výkrut na 4 doby.